Toto je Paex, varené hovädzie mäso. 93% čistého hovädzieho mäsa, šetrne tepelne spracovaného metódou sous vide pri kontrolovanej nízkej teplote. Po otvorení balenia vidíte kompaktnú porciu jemne mletého hovädzieho mäsa. Charakteristická čokoládová farba, prirodzená vôňa, žiadne umelé dochucovadlá. Preložíme do misky. Všimnite si tú pevnú, hutú štruktúru. Porciu jednoducho rozlomíte rukami na kusy podľa veľkosti vášho miláčika. Žiadne nástroje, žiadna príprava navyše. Stačia ruky. Pomalé varenie vo vákuu pomáha zachovať prirodzenú chuť, šťavnatosť a nutričné hodnoty hovädzieho mäsa. To, čo dostane váš miláčik do misky, je skutočne kvalitné mäso, nie náhradky. Bez obilnín, bez umelých prísad. Ľahko stráviteľná forma krmiva, vhodná pre psov aj mačky. Ako doplnok k surovej barv výžive, alebo ako samostatná ľahká porcia. Obzvlášť oceniajú seniori alebo zvieratá s citlivým trávením. Rozmrazíte, preložíte do misky a podávate pri izbovej teplote. Piper Streets. Správna cesta k zdravému krmeniu.